Tak, milí priatelia, srdečne vás vítam. Som veľmi rád, že ste prišli. Na úvod sa predstavím. Moje meno je Juro Ferko a som z výcvikovej školy Dogi. A keďže Vládko, majiteľ tohto krásneho butiku, je kamarát, tak sme sa dohodli, že tento rok takúto prednášku spravíme tu. Po minulé roky to bývalo trošku inak, trošku inde, ale máme k dispozícii tento krásny priestor, máme k dispozícii nejaké občerstvenie, z čoho ja sa teším. A chcem vás poprosiť o to, že ja som zvyknutý na to, že mi ľudia skáču do reči, čiže prosím, robte to. Ako náhle budete mať na jazyku otázku, spýtajte sa na ňu hneď. Pokiaľ si ju budete skúšať zapamätať, tak sa vám to nepodarí, potom na ňu zabudnete. A ja budem rád, keď mi budete vyslovene pretínať moje myšlienky, lebo potom sa vyvinú do niečoho nového, čo nemám nachystané. A to je vždycky lepšie a krajšie. Čo je veľmi dôležité, nechcem vám brať príbeľa času, to znamená, že ja by som rád tou prezentáciou tak zľahka preletel. Veľká časť z vás ste moji klienti, niektorí z vás ste moji dlhoroční kamaráti a niektorí z vás ste oveľa múdrejší ako ja. Máme tu aj jedného z najlepších veterinárov a jednu z najlepších veterinárov, To znamená, že naozaj zostáva je dneska vynikajúca. A idem preto rovno na to a začnem tou prvou vecou, o ktorej sa budeme rozprávať. A tá prvá vec, o ktorej sa budeme rozprávať, je stres. Stres u psa, či už v tomto prípade stres z ohňostrojov, kvôli ktorým sme tu, keďže sa nám blíži Silvester, ale aj stres ako taký vo všeobecnosti, a má nejaké svoje parametre v hormonálnej sústave zakotvené, ako funguje, ako vzniká a tak ďalej. A ja som si spravil také trolinka iné a nie úplne odborné rozdelenie a to je na pozitívny stres a negatívny stres. Napriek tomu a sú s tým stresom spojené určité formy hormónov a ten hlavný hormón, o ktorom sa rozprávame, sa volá adrenalín, ale ten je vlastne aktivizačný hormón celého tela, pôsobiaci na to telo psíka pri každom type stresu. Keď mám ale pozitívny stres, do pozitívneho stresu sa mi zapie, zamieša nejaká forma dopamínu, potom sa z toho vytvorí endorfín a pes sa teší z tej celej situácie a je to super. Pri negatívnom strese sa skôr rozprávame o hormóne kortizol, ktorý zase má za následok to, že ten stres je dlhodobejší, zažerie sa viacej do toho tela a pes si to pamätá ako bezpečnostný problém. A teraz ja viem s istotou povedať, že je dosť málo psov, ktorí milujú ohňostroje a vytvára sa, vytvárajú sa im pozitívne hormóny v tele, ale je dosť veľa psov, ktorí tie ohňostroje nemajú radi a skôr sa vytvára tá negatívna súčasť toho celého procesu. A teraz na to, aby sme s tým vedeli nejakým spôsobom pracovať, tak si potrebujeme povedať, že čo vlastne tie stresové hormóny s tým našim telom alebo s telom toho psíka robia. Ono je to ale podobné aj u nás, akurát my sa trošku viacej už riadíme nejakými naučenými vecami ako pes. A vo všeobecnosti existujú mnohé rôzne príznaky, niektoré tie príznaky tu aj teraz vidíme. Klára dýchčí jak raketa, Edko sa oblizuje, A Lilita už ide úplne do útlmu, pretože tá zažíva niečo strašné medzi toľkými psami, pritom to je teda štandardne golfový pes ktorý je sám na celom ihrisku. A práve vďaka tomu a sa ten pes dostáva do tej situácie, v ktorej zažíva stres. Ako náhle je ten stres príliš vysoký, začne ten psík robiť jednu z troch intuitívnych a prirodzených reakcií. Oni to v angličtine volajú 3F, čiže fight or flight or freeze. Sú to situácie, v ktorých pes sa snaží buď bojovať s tým stresom, to znamená, Edko skúsil zavrčať na sa a zísťoval, že či náhodou sa s ním nedá vyhrať boj. Alebo skúsil utiec, Lila utiekla niekde pod gauč. Alebo sú psi, ktorí tzv. vytúhnú. Každá z týchto reakcií sa deje na Silvestra. Deje sa v situácii, kedy zažije pes ten vysoký stres. A teraz veľmi dôležité je, že ja ich potrebujem vedieť, identifikovať, že aha, mám psa, ktorý je na tom zle, ale následne za tým s tým niečo potrebujem spraviť. Je, že potrebujem môjmu psovi dať skúsenosti. A teraz ideme do toho, čo reálne ja viem robiť. Ako náhle dostane pes impuls na to, aby zvýšil svoju reaktivitu v danej situácii, tak ja mám viacero možností. Jedna možnosť je, že toho psa ukludňujem. Druhá možnosť je, že z tej situácie odídem. Ďalšia možnosť je, že počkám, skúsim. A ďalšia možnosť je, že ho skúsim niečo naučiť, ako sa v tej situácii má správať nejakým novým spôsobom. A vždy, keď takéto niečo robím, a tak by som mal mať na pamäti jednu vec. Pes je veľmi adaptabilné zviera. Dokáže si zvyknúť prakticky na čokoľvek. Každý jeden pes, ktorého zoberiem do nejakého zvláštneho prostredia, je v tom prostredí na začiatku v strese. Poviem takých pár príkladov, ktoré mám v živej pamäti, kde som to zažil ja. Učil som nemeckú dogu jazdiť s kabrioletom, ktorý bol otvorený a ona sedela na zadnom sedadle, to trčala nad okno, plápolali gamby, lietali sliny, všetko super. Ten pes bol na začiatku úplne mimo z toho, že čo sa deje. Prečo ide zrazu rýchlosťou 70 km za hodinu, fučí vietor. Časom si na to zvykla a potom to mala rada. Mal som psa, ktorý prežil, a možno ešte žije, celý svoj život v kabíne kamiona. Jednoducho ten klient je kamionista, jazdí celú Európu a jeho pes jazdí s ním, robí mu závozníka. Toto keby sme spravili hoci ktorému z vašich psov, že na 16 hodín denne ho strčíme do kamiona a výšných 8 hodín sú prechádzky po parkovisku a raštacionoch, tak by asi veľmi protestoval. Ale každý ten pes získal skúsenosti, postupne sa učil, akým spôsobom sa to dá zvládať a na základe tých skúseností si na to zvykol a prispôsobil sa. To, ako ja môžem tieto skúsenosti dať psovi, to sa dá rozdeliť do nejakých štyroch základných kategórií. Tieto štyri kategórie sú to kľúčové, čo jednak ja ako tréner, ale jednak vy ako majiteľia sa potrebujete v danej situácii rozhodnúť, že čo s tým spravíte. Prvá možnosť, ktorú môžem spraviť, je, že zoberiem toho psa, dám ho do kamiona a nechám ho tam tak strašne dlho, že si na to jednoducho zvykne. Nebudem s ním robiť nič iné. Toto sa volá, že mu zahltím psychiku. To teraz robíme s Lily ktorá nemá na výber, musí tu byť medzi tými psami, skúsila utiec, nefungovalo, skúsila zavrčať, nefungovalo, skúsila stúhnuť, nefungovalo a jednoducho tu musí byť. Zvyká si a naberá tie skúsenosti a postupom času tie skúsenosti budú dostatočne významné na to, aby ten pes v tom prostredí prestal stresovať, zníži sa tá hladina stresu, začne to byť neutrálne. Časom možno až pozitívne. To znamená, že ja dokážem zahltením vyriešiť veľkú časť situácií. Vec, ktorú ste každý jeden z vás riešili zahltením u svojho psa je čo? Skúsme nápady. Cesta autom. Cesta autom. Jasné. Hej? To je ono. Čo ďalej? Strelba. Dá sa. Takisto. Hej? Dieťa. S dieťaťom sa to príliš inak nedá. Jednoducho ten pes s tým dieťaťom je a hotovo. Čo ešte? Nastupovanie do kufru podľa mňa nie. Nie. Pretože ja zahlcovať môžem psa iba takým podnetom, ktorý trvá. Nastupovanie do kufru je relatívne krátka aktivita. Dobre, áno, viem si predstaviť aj polhodinové nastupovanie do kufru. Ale, ale aj polhodinové nastupovanie do kufru je relatívne krátka aktivita. Bežiace schody, jasné, eskalátory. Hej? Napriek tomu, že krátka, tak je trvalá, deje sa. Riešil som raz chodiace schody vo Viedni na letisku, kde sú tie presunové pásy. Tam to bolo super, lebo to sme stáli na tých schodoch, hádam, 5 minút. Teda bol to iba pásik, ale, ale perfektné. To znamená, to, čo sa naštartuje, deje sa a nemusí to prestať nevyhnutne, jednoducho má to nejakú kontinuitu, to je super. Ten proces nastúpenia do auta, ten pes není v polový skoku 5 minút. Či je? OK. Tam nastupuje to zmrznutie, áno, predne lavy na, na kufor, zádok vytrčený a tam zostanem zaseknutý. Dobre? Je to taká technika, ktorú robíme intuitívne, jednoducho ten psík si na to zvyká, na to všetko, čo sa deje. Ja ale viem tomu psovi, tro, psovi trošku pomôcť. A viem spraviť druhú možnosť a druhá možnosť je, že začnem ten nejaký podnet trošku dávkovať. To sa napríklad s tým eskalátorom príliš nedá. Lebo ja keď zoberiem psa na eskalátor, tak na tom eskalátore jednoducho buď je, alebo nie je. Neviem to spraviť tak, že tam je trochu. To jednoducho nejde. Ani v tom aute. Nemôže byť na polovicu v aute a vozím ho. To znamená, že keď mám napríklad už strelbu, ktorá sa dá pekne riešiť zahltením, tak viem spraviť to, že idem na tú strelnicu, ale nedojdem až na ňu. Ale som od nej pol kilometra. A na strelnici sa strieľa, strieľa, strieľa. A ja počkám, kým sa môj pes adaptuje na tú situáciu, že je pol kilometra odtiaľ. Čiže spravím maličké zahltenie pol kilometra odtiaľ, potom idem o 100 metrov bližšie, zase, zase o 100 metrov bližšie, zase, zase, zase. Až sa dostanem naozaj na tú strelnicu a viem to týmto spôsobom uľahčiť. Veľmi to závisí od reakcie psa, ale vo všeobecnosti si dávam pozor na to, aby som pri veľmi silných reakciách psa, kde už idem do toho Fighter or, or freeze, sa snažil vyhnúť zahlcovaniu, lebo môže mať veľmi negatívny vplyv na psychiku z dlhodobého hľadiska. Vtedy sa snažím ísť na to postupne. Do toho, že na to idem postupne, viem použiť tretiu časť. A tretia časť sa nazýva Classical Counter Conditioning alebo klasické protipodmienovanie. Je to v podstate metóda, kde ja okrem toho, že psovi postupne dávkujem ten podnet, tak ešte k tomu pridávam aj to, že mu hovorím, čo má v tej situácii robiť a tomu spájam s niečím pozitívnym. To že byť napríklad pamlsky. Čiže, Lili je v strese s obsou. Ja teraz, milý Lili, poviem, že Lili máš tu sedieť a keď tu budeš sedieť a vydržíš to, že si medzi tými psami, tak každú minútku, dve dostaneš, máš krtu. Pomôže jej to? Na prvýkrát nie. Na tretíkrát nie. A na desiatý krát zistí, že aha, veľa psov, to budú maškrty, to je super. A začnem dávať trošku pozitívne emócie do toho negatívneho prostredia. Posledná vec, alebo posledná časť toho, čo môžem spraviť, je, že začnem psovi ukazovať, že tá situácia je vlastne úplne iná, ako on ju prvoplánovo chápe. K tomuto poviem veľmi pekný príklad labradorský retriever, panický strach zo silvestra, zo strelby, zo všetkého. A my sme milého psíka zobrali za jedným pánom polovníkom, ktorý nachystal štyroch bažantov, štyri kačice a začali sme psa učiť, že zaznie výstrel, pez ide do paniky, ale v tej panike mu pred nosom padne kačica alebo bažant. A pes sa potešil. Kačička, bažant, super. A pracovali sme na tom asi dva mesiace. Po dvoch mesiacoch panička, že všetko super, naučili sme psa, že každá rana znamená, že niekde sa zjaví zver, treba ju nájsť, treba ju doniesť, je to super. Tak panička zobrala psa na námestie na Silvestra. Pustil sa hlavný ohňostroj, pes dvihol chvost, začal ním krútiť jak raketa, utrhol sa jej a začala rozrážať davy na hlavnom námestí a hľadať bažanty a kačice. Takže trošku sme to prehnali až. Ale realita je tá, že ja viem naozaj vyvážiť negatívny impuls niečím veľmi silným pozitívnym na strane druhej, čo keď spojím dohromady, tak to tomu psovi v konečnom dôsledku dá ten pozitívny efekt. A ten pozitívny efekt je tá pozitívna skúsenosť, ktorou, keď ju budem opakovať, tak sa postupne naučí, ako sa v danej situácii správa. Čiže nezávisí od toho, aký máme reálny problém, alebo čoho sa pes bojí. V tomto prípade by to dneska mal byť Silvester, čiže ďalšie slajdy sú nachystané výslovne na Silvester. Ale to podstatné je, že ja potrebujem psovi dávať skúsenosti. Tie skúsenosti mu nemôžem dávať jedenkrát, 31.12. ráno o 10.00, Ale mal by som na tom makať priebežne, postupne. Realita je tá, že ešte teraz máme nejakého 4. decembra. Aj pes, ktorý má ešte teraz aké také strachové reakcie, má reálnu šancu sa do Silvestra dostať do toho, že to zvládne napríklad bez nejakých sedatív alebo medikácie a tak podobne. Keď už príde Silvester a nemám to zvládnuté, tak prosím, dávajte si pozor na tých pár vecí, ktoré tu sú zasvietené. Ona potom inak celá prezentácia bude niekde na Instagramoch a na Facebookoch a tak podobne. To znamená, že uh, nemusíte si to pamätať, len ja z toho poviem zo pár kľúčových vecí. Možno tá najdôležitejšia a najpodstatnejšia je, nenechávajte svojho psa o samote. V akejkoľvek stresovej situácii, tým, že je to svorkové zviera, je veľmi sociálne založené, potrebuje mať s niekým kontakt pri tom strese. Či to je Silvester, či to je iný stres. Čiže toto je prvá dôležitá vec. Druhá dôležitá vec. Reálne je komunikácie oveľa schopnejší hladný pes ako nažratý pes keď prežerete psa pred silvestrom, veľa ľudí si môže povedať, že potom sa mu lepšie bude spať a zaspí. Ale on, keď sa dostane do stresu, tak jeho reakcia bude, že to akurát všetko vygrca a ešte si zhorší ten stres. To znamená, že ja mám, jeden z mojich troch psov je reálne taký, že nemá to rád. Už sa nebojí, už sme to zvládli, ale napriek tomu on 31.12. nežere. Vôbec. Ja mu dám 30. večer, poriadnu večeru, možno nám trošku viac a následne za tým jedáva až po novom roku prvého niekedy ráno do obeda. Zvládne to v pohode, je taký, že strašne chce tie pamlsky, ale to dôležité je, že zvláda aj vďaka tomu celú tú noc oveľa lepšie. A potom ešte mám takú prosbu, keď sa ten váš psík naozaj bojí týchto podnetov, dávajte si pozor na to, aby ste o polnoci nešli na prechádzku. Znie to možno ako také, že divné, ale, ale je to tak. Dobre? A veľmi pekné je poznať svojho psa. Nech som v akejkoľvek stresovej situácii. Či je to na golfovom ihrisku, kde môj pes chce naháňať golfovú loptičku, alebo je to na prechádzke, kde mám iného psa, ktorý má problém, alebo som na polovačke a môj pes je jak utrhnutý z reťaze, lebo už chce strašne nejakú tú zver. Ja viem, že toto je jedna vlastnosť, ale môžem mať vlastnosť číslo 2. A vlastnosť číslo 2 je napríklad, že ten môj pes, ktorý miluje tie loptičky, tak zároveň miluje poslušnosť alebo dog dancing, alebo má rád loptičky alebo ešte niečo ďalšie. A viem pracovať aj s tým, že počas prebiehajúceho stresu budem pracovať na aktivitách, ktoré má môj pes rád. A tieto aktivity, ktoré má môj pes rád, dokážem do toho zapojiť a tým mu to celé spríjemniť. Poďme ďalej. Výcviková príprava. Ja už som z toho veľkú časť povedal, ale poďme na úplne konkrétny návod. Začal by som. Ktorý, takto. Ktorí psi sa reálne boja? Silvestra. Dajte ruky hore. 1, 2, 3, 4, 5. Perfektné. Takže prosím, kúpte si bublinkovú fóliu. To je prvý krok začnite pri praskať bublinky. Znie to ako úplne nepodstatné, lebo je to strašne slabúčký zvuk. Ale ja dva dní praskám bublinky, následne za tým začnem búchať o seba dvoma pokrievkami na hrnce, následne za tým nafúknem detské balóny a začnem ich praskať. Susedia sa začnú tešiť až pri ďalšom kroku. A to sú normálne mini piráty na prechádzke. Lebo to, že vy hodíte, škrtnete minipiráta, hodíte ho od seba, on tam niekde pukne v tej tráve a je to od vás 10 metrov, to je podnet, ktorý váš pes vo vašej prítomnosti na relatívne prázdnom priestore dokáže akceptovať. A dostaňte sa aspoň po to, aby ste naozaj zvládli normálne petardy hádzať na prechádzke, takže váš pes vie, že to robíte vy. On to má vidieť. Lebo keď to bude vidieť, a pôjdete na to postupne od tej bublinkovej folie až po tie petardy, tak vo vašej prítomnosti následne za týmto siového v pohode zvládne. Týmto spravíte tú tzv. desenzibilizáciu. Ja do toho ešte zvyknem pridávať jednu dôležitú vec a to je, že moja reakcia na stres môjho psa je rôzna. Robím dve zásadné veci. Prvá zásadná vec je, že ho nechám tak. Nech sa učí z vlastných chýb. Skúsim spanikáriť na vodítku. A ja slepo šlápem ďalej tú prechádzku, hodím ďalšieho piráta a idem, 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 idem. Nech on panikári, zo mňa necíti strach, ale môže sa s tým vysporiadať sám. A potom spravím alternatívu číslo 2. A alternatíva číslo 2 je, že ako náhle mi z tak mu ukážem iné správanie. To znamená, začneš blbnúť? Ne, tu si sadni. Vytiahnem mu bradu hore, využijem anatómiu, počkám, kým ten zádok spadne dole... Sadne si, uvoľním a vtedy ideme ďalej. A ukazujem tomu psíkovi, pozeráte na mňa zvláštne, nevideli ste to ešte s tým sadnutím, že? Edko, poď. Poď. Akémukoľvek psovi, keď nadvihnem hlavu dohora, tak pre psa anatómia hovorí o tom, že pes, keď stojí, má nižšie hlavu, ako keď si sadne. To znamená, ako náhle ja jemne nadvihnem bradu do hora, každý pes si sadne, lebo je mu to pohodlnejšie. Ano, on je chudáčik, bobačik. To znamená, ukážem alternatívne správanie. Ono to má ešte nejaké výhody, to alternatívne správanie, toto konkrétne. Nemusím dávať povel. Ten povel je iba tlakový. To znamená, ten pes sa mu prispôsobí, ale nečaká na môj zvukový podnet alebo nejaké gesto alebo niečo podobné. V podstate so mnou vôbec nemusí komunikovať. Čo sa vo vyššom strese stáva, že pes s vami nechce komunikovať, nerozpráva sa s vami... Kašle na vás. Áno. Nie. Počas jednej prechádzky 2-3 krát nechám psa, nech sa s tým vysporiada sám. 2-3 krát ho zaparkujem. A idem ďalej. A idem stále ďalej. To znamená, že mixujem to. Jediné, čo robím náročnejšie, sú tie podnety. Ja ešte jednu vec na to používam, ale to je také, čo sa dosť ťažko zháňa. Kedy si ako decka pred 20 rokmi sme mali kapslové pištolky na také okrúhle červené kapsličky. A poplašňák už je silný. To už je dosť silné. Toto je taká pukačka. Dá sa to kde tu kúpiť v dráčiku? Ľudia sa na mňa strašne bizarne pozerajú, keď ja sa prechádzam po lúke a tuto si pukám kapslovou pištolkou. Do Vyzerám dosť zvláštne. Ale, ale není to najstrelenejšia vec, keď sa na mňa, keď trénujem. Úplne najstrelenejšie je, keď pripravujem nejakú rodinu na príchod dieťaťa s ich psom a prechádzame sa s so obsom a s prázdnym kočíkom. A tie pohľady tých ľudí, ktorí nás na hviezdoslovnom námestí stretnú, že je, vy máte bavetko, môžeme sa pozrieť a tam nič není a my hojdáme ten koč. Toto je také, akože dosť... Dobre, to bola odbočka. Čiže, stupňujem podnety. Fakt pár dní, idem na niečo jednoduché, zvyšujem, zvyšujem, zvyšujem. Pozor! vždycky idete na tých prechádzkach dovtedy, kým ten pes to nezačne tolerovať. To znamená, ja som povedal, že dva dni pukacej fólie. Ale viem si predstaviť psa, ktorý s tou pukacou fóliou nebude mať problém, ale už keď ja začnem nejaké tie pokrývky o seba púchať, tak toho sa mi zlákne. A ja musím na tých prechádzkach chodiť, kým sa mi prestane lakať. Až keď sa mi prestane lakať, idem na vyšší level. Lebo keby som počas toho ešte, kým má tú reaktivitu na tie pokrievky, skočil o level vyššie, tak si ho môžem rozsypať. A potom sa musím vrácať o niekoľko ako keby úrovní náspäť. Čiže idem, kým to není dobré. Preto hovorím, že za, tých, za tie tri týždne, čo máme do Silvestra, sa toho dá veľa stihnúť, ale netvrdím, že to bude dokonalé. Reálne asi pol roka trvá, aby sme naozaj takéto veci dali úplne do poriadku, že ten pes naozaj tie výstrely, petardy, ohňostroje bude až milovať. Ale je to fakt veľa roboty, keď to chcete dostať do toho, aby to miloval. Na to, aby to ignoroval tých 4, 5, 6 mesiacov. Poďme ďalej. Keď sa nepodarí, a tu sa budem pýtať veterinárov potom, ale a počul som už o tom, že niektorí ľudia si dávajú psa na celú noc uspať na Silvestra. Podľa môjho názoru to je úplne šialené, ale spýtame sa Matúša. No, to asi nemá logiku, že? To musí byť sledované. Dobre, lebo mal som klienta, ktorý mal nejaké tabletky a každé dve hodiny dával psovi tabletky a ten pes celú noc prespal. A boli to nejaké, akože dosť tvrdé sedatíva. Uh, čiže, silno neodporúčam, uh, celkom dobre môžu fungovať rôzne formy takých že ľahkých opiátov alebo nejakých sedácií. Uh, pozor ale na to, ako na to psi reagujú. Nedal by som to psovi prvý raz v živote práve na Silvestra. A poviem teraz príbeh z úplne inej sféry. A tá úplne iná sféra je, že natáčali sme seriál Bodka. To bol taký seriál, v ktorom hralo 189 psov rozmýšľam, či niektorí z vašich, ale tuším, tu nemáme herca. A, a, tam sme dostali, podľa scenára, sme mali mať psa, ktorý tvrdo spí. Tvrdo spí znamená zavreté oči. To sa psa nedá naučiť. To znamená, že sme zobrali a, takú, to sa volá, že sedalín, pasta. Dali sme tú pastu psíkovi, lenže ten pes nikdy predtým nedostal pastu, čo sme sa dozvedeli až potom, lebo na prvú otázku, áno, ono už bolo zasedovaná. Veľakrát. Potom majiteľka prišla na plac, zdali sme pastu a psa sme dostali akurát do hyperventilácie, príliš sa nevedel hýbať, ale bol hore. Stále také vypleštené oči. A režisér hovorí, že halo, zavreté oči. Á, nedá sa. Toto som chcel povedať, že vníma ten pes pri, pri týchto a, niektorých sedatívach, sú na to oveľa lepšie, môžeme ich poslať k tebe, všetkých, ktorí budú chcieť. A, Nakoniec sme dopadli tak, že prišiel normálne veterinárna na plac, uspal na tvrdo, pes spal na tvrdo, spiaci pes natočilo sa a fungovalo to, lebo ten sedalín je OK na nejaké ukľudnenie, keď je pes v kľude. Ale ako náhle ho ja dám do stresu a dám mu toto, tak to dopadne fakt zle. moja osobná skúsenosť je celkom dobrá aj s homeopatiou, Principiálne ja ako človek homeopatí neverím. Ale máme v Bratislave veľmi dobrého homeopata, veterinárneho, ktorého homeopatiu som videl pôsobiť naozaj že zázračne. Ja som z toho bol unesený, lebo výcvikovo sa nedalo dosiahnuť to, čo on dosiahol homeopatiou. Ako? Nepýtajte sa ma. Ale doktor Čech je to v Lamači v Bratislavskom. Spokojne sa tam chodte poradiť. Ďalšia vec, uh, nedávajte, prosím, žiadne ľudské lieky svojmu psovi. Akože to, to platí generálne, že kým sa neporadíte s niekým, kto tomu rozumie, ale môžete mu veľmi, veľmi vážne ublížiť, je to iný organizmus ako náš a to, čo nám funguje, psovi vôbec nemusí zafungovať, môže to mať úplne kontraproduktívny efekt. Potom sú nejaké podpo podporné záležitosti a 1, 2, 3, ktoré vrelo odporúča množstvo ľudí, že im to pomohlo, vyriešilo. Ja hovorím, že je to veľmi individuálne. S každým jedným z týchto prípravkov som mal tú česť a s každým jedným som zažil, že to veľmi pomohlo a zažil, že to nepomohlo vôbec. Ale s týmto nezhoršíte. Pýtaj sa. Tak. Dobrá otázka. Čo ja by som spravil? Ja by som chcel vedieť, ako môj pes na čo z tohto reaguje. To znamená, kúpil by som si jedno, druhé, tretie. A kým není vôbec Silvester, tak by som dal odparovač do zástrčky. A pozerám sa, či pes a priori není kľudnejší, či na to reaguje, nereaguje. Jednoducho, čo to s so obsom robí? Nie, lebo toto keď spravíš, neod... keď to bude nečakaná forma stresu, tak samozrejme, že ten pes na ňu môže zareagovať tým, že si veľmi rýchlo vybuduje nejakú fobickú reakciu. A... Ale odpoviem hneď aj na toto, lebo tam ešte treba spraviť ďalšiu vec. Čiže ja by som chcel poznať svojho psa, že ako mi na niečo z tohto reaguje. A... Ten C9 Kalma je podľa mňa z toho najlepšia vec. To sa normálne objednajú cez internet také kvapky a to je ako že pes je zrazu salámista, ale taký, že veselý salámista, teší sa. Áno, nefunguje to takto. Čiže chcem poznať svojho psa a následne za tým chcem byť na silvestra pripravený. Ten adaptív je tuším fakt taký, že to je, že 10 dní sa to podáva pred silvestrom, aby ten pes na silvestra bol v pohode. Ale teraz poďme náspäť k pirátovi a výskúšaniu. Chce vás, Bobatík, k pirátovi a vyskúšaniu. Keď už toto skúsim spraviť, čo môžem skúsiť, alebo nebodaj zažijem to, že niekto pri mne hodí piráta a vydesí si mi môjho psa. Veľmi dôležité. Prosím, neutečte s tým psom preč z toho miesta. To je to, čím mu tú fóbiu v hlave potvrdíte. Áno, stalo sa niečo zlé, poďme od toho utiecť. To, čo ja robím v prípade, že pes zažije stresový zážitok, je, že tam s tým psom zostanem ešte 10-15 minút, počkám, kým sa v tej danej situácii úplne neukľudí, že zavrite psa do kúpeľne, vy sa tam zavrite s ním, zoberte si prenosné rádio alebo kvalitný reprák a idete na celú noc robiť diskotéku v kúpeľni. A na plné pecky, koľko to zvládne, reálne prehlušíte ten zvuk tej silvestrovskej noci. Dobre? A tých techník tam je viac. Ešte z nich možno poviem jednu. A to sú tzv. relaxačné techniky. Kto to nepozná? Neviete, hej? Poď, ty máš zo mňa hrúzu, idem ťa relaxovať. Hej. Dostanem si psa poriadne do stresu, vyhúkaný. A teraz, to, čo môžem spraviť, je, že začnem otupovať niektoré zmysly psa. Dosť silná masáž uší. A idem normálne tie prsty zarývam až dole ku bubienku. To je niečo, čo môj pes počuje. Skúste sebe masírovať uši, budete počuť zvuk, ale dôležité je, že vy týmto veľmi eliminujete všetky ostatné zvuky. Druhá vec je jemná masáž očí, takisto. Hej. Nechcete ísť do toho oka dovnútra, ale tu, napriek tomu, že tu naňho som hrúzostrašný, tak si to nechá, je to veľmi príjemná vec, jedno aj druhé. Nelezte psovi do papule. To psi nemajú príliš v láske. A potom ešte môžete pripomenúť psovi jednu vec a to je, keď ho čistila matka. Latkanie brucha. Latkajte po bruchu tam, kde má najmenej srsti a on sa presne takto zaparkuje a už sa ani nepohne a bude si to užívať. Reálne tým dokážete spraviť to, že mu jemne znížite tepovú frekvenciu. Tým pádom bude telo trošička pomalšie reagovať na adrenalín. Adrenalín preč nedáte? Ani zvýšené hormóny. Pre tých z vás, ktorí chcete, mám ešte jednu pozvánku. Pozvánka je tam. Budeme robiť ohňostroj pre psov. Budeme robiť ohňostroj pre psov v Psom parku v Petržalke. Ešte sa dá stále prihlásiť. Zapíšte sa, dojdite, budeme sa tešiť. A nebude to ohňostroj len tak, že prídete, my odpalíme ohňostroj, vystresujeme vám psov a choďte domov. Ale budeme presne na tej postupnej desenzibilizácii pracovať, priamo tam. Reálne nám dokonca až na ohňostroj zostáva takých 60% psov. Každého individuálne posielame domov vtedy, keď narazíme na jeho limit. Keď narazíme na limit, pošleme domov. Ale aj to, keď nám prejde iba, povedzme, postrelbu z poplašnej pištole, aj tomu veľmi pomôže, lebo už to niekde zažil, kde bolo kontrolované prostredie, kde sme to vedeli zastaviť. Lebo ja keď tam psov vystresujem, akože ich vystresujem a poriadne, tak zrazu zistím, že dobre, mám tu 6 z 10 v strese a máme 10 minút pauzu. 15 minút pauzu. Na Silvestra to nezastavíte. To sa vám jednoducho nepodarí. Čiže túto to vieme zastavovať, vieme psov priamo na mieste ukludňovať, dostávať do normálu, aj tých, čo pošlom domov, Najprv ich priamo na mieste, potom ich posielame domov a až keď sú v aute preč, tak tedy pokračujeme ďalej. Čiže rátajte s tým, že asi hodinu a pol vás tam budem trápiť, ktorý prídete a keď máte akékoľvek otázky, tak sa pýtajte. U mňa, u mňa na dedine v chorvátskom grobetu už začalo. A pôjde to zhruba do 15. februára. Hey, vidia ma tam, ako si búcham s pokrievkami. Nie, ale najstarší to nemá rád, ale zvýšný dvaja, normálne z okna pozerajú, tešia sa na ohňostroje. Ja som si pokazil, toho najstaršieho som si pokazil ja. My sme si ho kúpili akurát, keď sme mali so ženou svadbu. Na svadbe nám začalo na polnoc pršať, takže sme ohňostroje neodpálili. Sedem veľkých krabíc, veľký profi ohňostroj. Zobrali sme si ho domov, že na Silvestra odpálime na chalupe. Tak dedinka pri bytčí v živote nezažila väčší ohňostroj. Tam sme to rozložili celé, zapálili sme. A mali sme tam troch ďalších psov, ale tí boli všetci v pohode zvyknutí a toto bolo malé štvormesačné štenia. A jak horel ten dlhý knút, tak on tupelo sa išiel pozrieť, že jej, čo to je, a my sme ho nestihli odvolať. A bol 10 cm od toho a vtedy tam vypálila taká tuba, akože rana taká, jak zdieľa. A potom som ho dobrého pol roka dával dokopy, kým vôbec to začal tolerovať, že OK, niečo takéto existuje, ale doteraz to nemá rád. A zvýšný dvaja išli cez bublinkovú fóliu a pištolu. Nie, práve naopak. Ja som u každého z tých zvýšných psov prešiel do toho, že som priamo pri nich hádzal megapetardy a odpaloval ohňostroje a tak podobne. Akože ja som sa do toho chcel dostať. Ale reálne som to absolvoval tak, že toto mali v hlave niekedy v októbri už, pred prvým silvestrom, ktorý zažili. Čiže teraz je naozaj, akože s kšíškem po funusu, ale keby som vám povedal niekedy v júni, že poďte na silvestrovskú prednášku, tak si klopete na hlavu. Ešte som videl jednu vec na webe, takú, ktorú mnohí ľudia pokladajú za super, a to je, že zoverete nejaký elastický obvez a zaviažete si psa. Že mu stiahnete hrudný kôž. Volá sa to, nejak sa to volá. A reálne som to párkrát skúšal a podľa mňa to nemá efekt. Ale ak tomu niekto, že vraj ho to ukludní. A aký to má podľa teba reálny vplyv na to zviera? Okrem toho, že mu zmenšíš hrudný kôž možno umel. Ten pes hľadá. pes hľadá, intuitívne najbezpečnejšie miesto. To najbezpečnejšie miesto vo všeobecnosti, keby bol vo voľnej prírode, tak by sme to nazvali, že brloch. To znamená nejaká jaskinka, niečo pod koreňom stromu a tak ďalej, kde on ten pes hľadá vlastne jednu jedinú vec. A to je, že zo všetkých strán, v ideálnom prípade, je to bezpečné a má to jeden vchod, ktorý viem odkontrolovať jedným smerom, všetkými zmyslami. Toto, keď psovi dáš, tam sa bude cítiť najlepšie. Preto Lily pod Ja pod som. Ako, moji psi už keď z niečoho sú vyhúkaní, mali sme nejakých robotníkov v lete na dome a sa im to nepáčilo, lebo sa tam veľa flexov rezalo, tak oni išli každý do svojej klietky a boli v tých klietkach. A to je pre nich to bezpečné miesto. Tie klietky nemajú dvere, ale oni tam proste aj tak to berú tak, že tam je to zo všetkých strán bezpečné, to je moje. Čiže ja im tie brlohy dávam. Ty asi klietku tým pádom nedávaš, lebo by ten pez išiel do klietky, tak si našiel skriňu. No máš byť v tej miestnosti, kde máš tú skriňu. Hej. Ak ti vádi, že je v tej miestnosti a v skrini, tak sme v takom obchode, kde sa predávajú také veci. Prečo? tak nejakú bedinku a do obývačky bedňu zakryť ešte dvoma dekami, nech to trošku viacej tlmi hluk. Akože len buď s ním v tej miestnosti, kde je tá skriňa. Ale nemusíš tam teraz hladkať psa. Skôr by som išiel na tú prípravu. Keď vieš, že toto sa deje, tak si mala volať v marci, že poďme to spraviť tak, aby to ďalší silvester už bolo, že pozeráme spolu ohňostroj. Toto je také jednoduché, lebo tu je ten pes v relatívne prirodzenej polohe, ale my sme mali takúto fotku. A teraz, jak toho psa presvedčím, aby tu teraz 10 sekúnd zostal? Čo myslíte? No, celkom dobre si to pamätá. Ale to je práca s tlakom. To je jediná vec, ktorá mi dávala logiku na tých obvezoch, že by to bolo naozaj pod silným tlakom. Lebo pes má v sebe naučený jeden veľmi dôležitý inštinkt. Ten dôležitý inštinkt je... Ako náhle sa mu stlačí hrudný kôž, tak sa tomu poddá. Vždy, každý jeden pes. Tam je tá fotka, hej? Môžeš poslať kolovať. A to znamená, jak som si ja Noela tu otočil a začal mi blbnúť, tak som jemne pritlačil a tým uvoľnil. A on skúšal bojovať, ale zistil, že to nemá zmysel a že je pre ňoho efektívne sa mi podvoliť tým pádom, zistil možno, že má niekoho nad sebou. Dobre, priatelia, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Dajte si ešte prosečko, kúpte si nejaké vodítko. A držím palce na Silvestra.